Dnes vám ukážem takú poctivú brokolicovú polievku. Základom všetkých dobrých jedál je cibula a tú si spracuj na jemnom. Pokračuješ celerom, ktorý si nasekáš. Rýchla očista a ideme na brokolicu. V podstate máš úplne v piči, že čo bude mať akú veľkosť. Všetko ideš aj tak mixovať. Ja okrem brokolice používam pomerne dosť zeleniny. Dodá tej polievke veľmi príjemnú chuť. Zemiaky som tam nikdy predtým nedával, no potom to určite odporúčam. Akože moc veggie táto polievka nebude, keďže si do základu vkurvím tento nebeský bravčový dar. Ešte si do vody namoč šafrán a sme ready. Slaninu si sprav do zlata, nech ti pustí tuk a potom ju daj bokom. Na tom zarestuj cibulu a ja vždy pridávam aj trochu paprikového oleja, ktorý zoženieš tam, kde ho predávajú. Pridaj cesnak, nechaj ho prevoňať a potom to tam už jebeš hlava nehlava jak Highlander. Všetko spolu zarestuj, ideálne s brokolicou, len ja som zabudol, a podlej vývarom. Nezabudni na sol, čierne korenie, zaklop to a choď sa nejako na pol hodinu zabaviť. Uvarenú polievku mixuješ dovtedy, kým nebude úplne hladká a tvoje predlaktia kompletne v piči. Na záver šafrán, citrónová šťava a ešte trocha soli. Posledné minúty venuj smotane, nechaj ju prevariť a do vypnutej polievky naimplantuj trochu masla. Ja mám miesto klasických krutónov rád takéto opečené bagety na masle, ty si daj ku tomu kľudne aj nanuk. Ku servírovaniu mám čo dodať. Naber si polievku do taniera, hoď tam 2 bagety a aby bol u teba ten pocit, že ty vieš, tak tam jebni bazálku. Dovi.